Ahojte, touto formou by sme sa chceli vyjadriť k situácii okolo Máš umelecké črevo. Zrušenie licencie pre Slovenskú národnú galériu sa tento rok dotklo zhruba 180 mladých ľudí a ich pedagogickej podpory. Uplynulý štvrtok sa mala uskutočniť vernisáž k výstave, ani jedno sa teda neuskutočnilo a mňa veľmi mrzí, že projekty nedostali šancu byť zdieľané ani s verejnosťou, ani so svojimi rovesníkmi. Máme za sebou Noc múzea galérií, ktoré má tradične veľmi vysokú návštevnosť. Tento rok si však diváci a diváčky študentské projekty v galérii nepozreli. Tešíme sa ale, že nás český partner Máš umelecké črevo pozval na medzinárodné stretnutie do Západočeskej galérie v Plzni na koncom júna, kedy teda jeden vybraný projekt zo slovenskej strany pocestuje na medzinárodné stretnutie víťazných projektov a bude teda odprezentovaný na medzinárodnej úrovni. Toto podujatie bude takou pomyselnou bodkou práve za slovenskou platformou Máš umelecké črevo. Ahojte. Ahojte.